Nasledujúcim rečníkom je pán docent doktor Ľubomír Skladaný, PhD, ktorý je prednostom druhej internej kliniky SZU v Rooseveltovej fakultnej nemocnici s poliklinikou v Banskej Bystrici a súčasne aj prodekan pre vedu a výskum na Lekárskej fakulte Slovenskej zdravotníckej univerzity. Pána docenta som pozval hlavne preto, že je prvým autorom práce, ktorá sa volá Vplyv rehabilitácie u pacientov s cirhózou pečene pred transplantáciou pečene, čo je randomizovaná klinická štúdia. A podľa databázy PubMed je to jediná práca v oblasti prehabilitácie na Slovensku, ktorej výsledky boli aj publikované v medzinárodnom časopise, a to v lani v 60. ročníku časopisu European Journal of Physical and Rehabilitation Medicine. Pán docent má za sebou skúsenosti aj študijných pobytov v zahraničí, ako v Brne, IKEME Praha, chirurgická klinika v Maastrichte, v Liver Unit Barcelony, alebo v Unit Hospital v Paríži, gastroenterologická klinika univerzity nemocnice v Hanoveri. Prehabilitácia je vážna téma, ktorá začína mať veľký ohlas aj v onkológii. Nie je teda zvyčajná, zväčšinou je to vtedy, ak teda pacienta čaká chirurgia a aby sa zlepšil jeho fyzický stav, ale množstvo publikácií hovorí o tom, že má sa stať súčasťou liečby aj u onkologického pacienta. A preto vzhľadom na to, že túto publikáciu a túto skúsenosť má za sebou pán docent, požiadal som ho o prednesenie prezentácie, ktorú nazval on Krehkosť pri chorobách pečene, rehabilitácia a prehabilitácia. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi za takmer dojímavý úvod. Ťažko sa odmietalo to pozvanie. Cítim sa tak trošku ako nahý v trni, ale krehkosť, tá určite onkológiu a internú prepájajú. Mimochodom choroby pečene sa dostali vo veku medzi 25 až 45 rokov na prvé miesto za ostatných 35 rokov. Ja som nastúpil na internú kliniku, pracujem na jednom mieste 36 rokov a na začiatku sme videli, o cirhózy sme sa starali na jednej izbe na mužskej strane a na jednej izbe na ženskej strane a ešte sa nám tam miešali astmy a vredy. Dnes máme špecializované oddelenie s 20, ale fungujúcimi 30 lôžkami a ak sa nejedná úplne urgentnú situáciu, tak sú čakacie doby na hospitalizáciu týždne. Na hepatologickú ambulanciu sú čakacie doby rok. Rakovinu pečene, primárny tumor pečene som videl ako mladý lekár. Napríklad v Bratislave som študoval, pamätám sa na docenta Hantáka z Mickevičovej, ktorý bol hepatológ s malým H, lebo ten odbor vtedy neexistoval, ako volal dnešného docenta Hôrku. Martin, ja som bol tam ako študent. Martin, poď sem, máme nový prípad rakoviny pečene, to tak ľahko neuvidíš. A ja som si to zapamätal a potom som si tak nejak uvedomoval, že toto je rakovina pečene, cholangiokarcinom raz za rok, hepatocelulárny karcinom raz za 3 až 6 mesiacov. Dnes máme cholangiokarcinom každé 2 týždne a hepatocelulárny karcinom každý týždeň. Takto to je. Ten prienik medzi onkológiou a hepatológiou môže byť videný aj takto, lebo cirhóza je prekanceróza, jedna z najznámejších jasných prekanceróz, ktorá by mala mať surveillance, je to indikácia na zachytávanie tejto rakoviny v teréne cirhózy. To sa nerobí, to sme tiež publikovali a nevieme, ako s tým pohnúť. Slovensko sa teda vypracovalo na prvé miesto na Zemeguli medzi krajinami z pohľadu cirhózy pečene, aj kompenzovanej, aj dekompenzovanej. Toto je v Lancete. A tam to vyžltené to rád ukazujem, že 10 krajín s najväčšou prevalenciou cirhózy na Zemeguli
z 10 8 je zo strednej a východnej Európy, v poradí Slovensko a tak ďalej. To vytvorilo v transformujúcom sa zdravotníctve, tam, kde ja pracujem, stále obrovský tlak. My sme postupne, ako narastal počet pacientov, ktorí potrebovali hepatologickú starostlivosť a počet lôžok, ktoré obsadzovali, tak sa postupne špecializovali niektorí lekári a sestry na tejto činnosti. Až v roku 2010 vzniklo naše Hegito, čo je tá Liver Unit, kde máme aj malý transplantačný program od 2007 roku a zároveň sa otvárali súkromné zariadenia, do ktorých odchádzali aj lekári, aj sestry a nás bolo, lebo v úvode odchádzali od niekiaľ, okrem iného od nás. A nás bolo menej a menej a pacientov bolo viac a viac. A prestávali sme stíhať a množili sa. Vtedy sme ešte nevedeli, že je to telemedicína, mailové a telefonické konzultácie o tom, ako pacienta rýchlo preložiť k nám. A my sme medzi nimi nevedeli vyberať na základe hepatologických modelov, sa ukázalo časom. MELD a Child-Pugh sú také skorovacie systémy, podľa ktorých sa aj zaraďujú pacienti do transplantačného programu. Child-Pugh určite poznáte, ten je taký starý ako ja. Tá publikácia z 1964 roku a je to dodnes používané a užitočné skóre, ktoré keď vám vyjde B+, rozdieluje sa na ABC a keď vyjde B+, tak pacient by mal byť zvažovaný pre transplantáciu, avšak keď sme ich takto zoraďovali, buď tohto, alebo podľa kontinuálneho skóra MELD, ktoré keď je nad 15, tak tiež pacient má byť zvažovaný na transplantáciu, keď je 20 a viac, tak bezprostredne umiera. A tieto skóra neboli dostatočné na to, aby poprvé sme stratifikovali dobre pacientov, aby sme im poskytovali náležitú starostlivosť v čase, ktorý je optimálny pre nich. A druhá vec, aby sme optimalizovali výsledok. Zistili sme, že pacienti po transplantácii, to nás prebudilo, sa im chytí pečeň trebárs, ale nepostavia sa z lôžka a umrú na pneumóniu. Čiže na komplikácie akejsi nevýkonnosti. A tak sme sa dostali k pojmu. Najprv to bola aj móda v tom čase, okolo roku 2010 sme sa najprv venovali sarkopénii u pacientov s cirhózou. To nie je jednoduché, tak sme začali malnutríciou, štandardnou malnutríciou, veľmi systematicky sme zbierali antropometrické údaje a koncom roku 2010 na stovkách pacientov sme zistili, že keď používate body mass index, dokonca aj merania obvodu nedominantného ramena a tricepsovú tukovú riasu, tak vám to nepomôže, pretože títo pacienti majú veľmi rôznu tendenciu k retencii tekutín, ktorá všetky tieto parametre veľmi ovplyvňuje. Tak sme sa toho museli po mnohých rokoch vzdať. Potom prišla do módy okolo roku 2014 sarkopénia. Úplne sme sa na to namotali. Začali sme, toto je príklad dvoch pacientov, ktorí majú rovnaký body mass index a rovnaké antropometrie, ale ako vidíte, podľa červeno, to je počítačový program, ktorý vám vyznačí sval a aj vypočíta jeho, akoby že na výšku to vie prepočítať na masu svalu. A to sú dvaja ľudia, ktorí majú rovnaké BMI, rovnakú antropometriu, ale tento má dvojnásobné množstvo svalu a tomu náleží tú prognózu. No tak sme sa na to vrhli, nemali sme tento program, za ten sa v tom čase platilo. My sme merali priemer PSOASu, to je tiež validizovaná metodika pri cirhóze a krásne nám to rozdelilo pacientov bez ohľadu na stupeň zlyhávania pečene. Funguje to ako prognostický marker. My sme ale zistili, že je málo dynamický. Nemôžeme predsa vystavovať CT pacienta ani len každý mesiac. A my sme zistili, že potrebujeme niečo, čo chceme testovať v čase až tak ďaleko, že povedzme je pacient pred transplantáciou pečene je veľmi krehký, je sarkopenický, ale jeho výsledok okrem iného záleží na tom, či pri intervencii, ktorou je fyzioterapia a nutričná intervencia, či sa ten sval trošku začne spamätávať. A na to tieto metódy sú málo dynamické. Veľmi sme sa zamilovali potom do myostatinu, ktorý
aj vo všeobecnosti, aj pri cirhóze sa ukazoval byť ako vynikajúci marker svalovej hmoty. Čiže zoberiete myostatín, je v nejakom rozmedzi, zoberiete o týždeň, o 2 týždne pri fyzioterapii a ak klesá, tak svalová hmota by mala stúpať. Naše výsledky však nedovolujú. My sme jednoduchí ľudia od lôžka a nerobíme to pre vedu primárne. Vidíte na tom grafe, že sa nám to nevrátilo pri obidvoch pohľaviach. Pri mužoch to fungovalo výborne, prognosticky aj v čase, ale už žien to nefungovalo vôbec. A to sme si my vlastne nemohli dovoliť. My proste sme hľadali niečo, čo by sme mohli použiť u každého. Potom sme skúšali svalovú silu s kolegami z Bydgošti, ktorí vymysleli takú plochu, tam je kolega na nej, plošinu, ktorá je napojená na počítač a pacienti v tejto situácii skáče lekár, by mali skákať na tej plošinke a ono to do toho počítača nejakým spôsobom pretransformuje svalovú silu. No tak to bolo fantastické, len nám skončila spolupráca s nimi, lebo boli príliš ďaleko, ale už sme pri vyšetrovaní svalovej sily zostali a zistili sme, že je zakomponovaná do vtedy vznikajúceho skorovacieho systému, ktorý už bol ale systémom pre krehkosť. A vtedy sme videli Jennifer Lai, ktorá to celé v hepatológii vymyslela, začali sme sa zaoberať krehkosťou a dodnes sme s ňou zostali. Je to pre nás niečo, čo je nad malnutríciou, nad sarkopéniou a má to rovnakú výpovednú hodnotu. Je to bedside, jednoduché, často to meriame a ako ukážeme aj výpovedné. Krehkosť zavedla do klinickej praxe Friedová, mňa vždy prekvapuje ako neskoro a je to, čo človek má, myslím si, že onkológie sa to týka brutálne, čo my nevidíme na ňom, že má alebo nemá rezervy na napríklad ďalšiu liečbu. Že už neustojí. Tak sa to aj, to sme presne potrebovali. Vydrží tento človek transplantáciu, postaví sa na vlastné nohy, bude mať kvalitný život. A začali sme ju merať samozrejme pred transplantáciou. V tom čase už literatúra bola bohatá, ktorá v hepatológii ukazovala, že je to aj tam validný koncept. Akurát, že sme zistili, keď sme to chceli zaviesť, my máme register cirhóz a chceli sme to zaviesť ako štandardizovanú, systematicky meranú premennú a zistili sme, že nevieme, čo budeme merať, lebo tých testov bolo v tom čase dotazníkových 11 a takých tých na meranie svalovej sily 17 nich, dnes ich je ešte viac a my sme z toho boli perplex a preto nás veľmi potešilo, že Jennifer Lai, ktorá vymyslela ten nástroj, ktorý vám tu ukážeme a ho veľmi odporúčame, už volala po nejakom zjednotení, lebo tie štúdie sa vlastne nedalo sa im rozumieť, nedali sa ani porovnávať. Ja som prečítal v tom čase celú rešerš a nevychádzalo mi z tohoto šmé, že ako porovnať tých pacientov, čo si zobrať pre tých našich. A ona urobila fantastickú vec, že zobrala všetky objektívne merania svalovej síly, ktoré boli v tom čase dostupné, bolo ich 9 alebo 10, a požiadala svojich počítačových mágov, aby vyhodili taký typ ich kombinácie, ktorý bude najjednoduchší, validný a bude mať najväčšiu výpovednú hodnotu a z toho vznikol Liver Frailty Index, ktorý teda dodnes meriame. Meria sa pritom Hendrik, sila stisku, cez ktorú sme sa tam dostali, nahodíte 3 merania, u nás to robia sestričky, vstávanie zo stoličky bez pomoci rúk a státie v rôznych polohách, toto sa meria stopkami, ako za aký čas 10 takýchto postavení a či vydržia stáť v týchto 3 polohách 10 sekúnd, nahodí sa to do počítača, ten počítač vám vyhodí číslo na 2 desatinné miesta. A to číslo sa dostalo do povedomia u nás na klinike tak, že okolo idúci 2 týždne
cirkulujúci kolega z inej kliniky alebo z iného oddelenia referuje o pacientovi. Tento pacient má takúto etiológiu, má cirózu, zvažujeme ho na transplantáciu pečenie, má liver frailty index 5 a pred mesiacom ho mal 6. Čím nižšie, tým lepšie. Čo nám hneď, a už aj jemu, mladému človeku hovorí, že toto je človek, ktorý má to, čo sa volá potenciál for recovery. My sme v tom čase ešte porovnali, lebo sme nemali takúto istotu, s akou hovorím dnes, tak sme porovnávali všetky merania alebo nástroje na meranie frailty, ktoré boli v tzv. Toolbox odporúčanom americkou transplantačnou spoločnosťou a všetky dobre odlišovali tých, ktorým krehkosť predpovedá úmrtnosť. Ale jasne sa ukázalo, že liver frailty index sa našim sestričkám najlepšie meria. Tak sme ho zaviedli, nepamätám si presne na ten dátum, retrospektívne už sme chvíľku merali všetky 4, sme zistili, že nám to nádherne rozdeľuje tých pacientov, ktorí sú frail a majú zhoršenú prognózu quod vitam a tých, ktorí majú rovnako ťažkú chorobu pečene, ale sú tzv. Robustní podľa tých čísel a majú, pozrite sa, aký veľký rozdiel v úmrtnosti. Toto sú už naše čísla z registra, kde sa udržiava toto je nekontrolované v nejakej multivariantnej analýze. To má takú silu, má krehkosť. Tá krehkosť sa dá použiť aj pri rôznych etiológiách určitým spôsobom personalizovane a veľká otázka je, že či sa s ňou dá niečo robiť, samozrejme. Je prijaté, že sa s ňou robiť niečo dá. Tie dva hlavné úkony sú fyzioterapia, tak rýchlo, ako sa len dá, a nutričná intervencia. Neviem, či je to tak aj v onkológii. Mám podozrenie, že áno, ale do ľudí s cirózou je extrémne ťažké dostať kalkulované množstvo bielkoviny. To je tak ťažké, že sa s tým potýkame. Tá fyzioterapia, toto je pacient v prvý deň po transplantácii pečene, ešte má 4 drény a už stojí na nohách. A toto je naša štúdia o tom, že ako by sme mali robiť tú outpatient, tú ambulantnú starostlivosť, keďže je také ťažké dostať do ľudí proteíny. Vytvorili sme také dotazníky, aby si škrtali, koľko čoho vypili, mali na Hegito mali polhodinovú inštruktáž, ako majú každý deň cvičiť a kedy. A zistili sme, takto vyzerá tá inštruktáž, zistili sme, že poprvé liver frailty index nie je fixovaný, že naozaj sa s ním dá pohnúť a to už 30% pacientov už v priebehu jedného mesiaca a tá delta, toto je len delta, toto nie je frailty. Toto sú tí, u ktorých sa o 10% to číslo zlepšilo a toto sú tí, u ktorých sa to číslo nezlepšilo alebo zhoršilo. Tak sme veľmi išli do tohto typu, že pacient cirrózou bol prijatý, dostal intervenciu. My sme mu predpísali tie výživové doplnky a po jednom mesiaci sa nám vrátilo 50% pacientov a po 6 mesiacoch ani 20% pacientov. Takto pripravený projekt vlastne stroskotal na tom, že tí ľudia nemajú adherenciu a pritom u nás vtedy bola čakacia doba na transplantáciu dlhšia ako táto prvá krivka má medián času a to sú tí, ktorí neužívali ani 1 mesiac nič z toho nerobili. Toto sú tí, ktorí to robili 1 mesiac. Cvičili a užívali tie výživové doplnky a už to predĺžilo prežívanie tak, že by sa bývali dožili títo ľudia transplantácia. Ten rozdiel je obrovský. To sú tí, ktorí udržiavali viacej ako 6 mesiacov ten režim, tak to prežívanie už bolo 2 roky. A pritom sme ich plánovali na transplantáciu pečene. Že takú silu má rehabilitácia vlastne. Zistili sme ale, že keď ju začneme
príliš neskoro, keď ju nezačneme v čase kompenzovanej cirózy, tak jednak tí ľudia nechodia, pretože sú zunovaní svojou pokročilou chorobou, majú všetkého dosť. To si my nemyslíme, že my tie bariéry by sme chceli viacej analyzovať, ale nemáme ich zistené. Je tam ale obrovské množstvo objektívnych vecí, ako sú veľmi depresívni, ako veľmi nízku majú kvalitu života, ktorá, to nie je také jednoduché sadnúť do verejnej hromadnej dopravy z 200 kilometrov, aby sme im predpísali ďalších pár, nemajú ani veľkú tendenciu cvičiť a tak ďalej a tak ďalej. A vtedy v nás skrsol teda nápad začať tie veci čím skôr, začať tie veci ešte prv, ako uvažujeme o transplantácii, a to je tá naša randomizovaná, kontrolovaná štúdia, ktoré nebudeme venovať až tak veľkú pozornosť, lebo zase taká strašne veľká sláva to zatiaľ nie. My zbierame údaj, toto je na 40 pacientoch a zistili sme, že žiaden typ rehabilitácie u nás nemá žiaden, tie veci sú skryte publikované v našich článkoch o krehkosti. Je to obrovské sklamanie, že my sme vytvorili celý tím na intervenciu nutričnú a tú takú rehabilitáciu a výsledok v prognóze nebol žiaden. Keď sa zobrali všetci pacienti dokopy, tak sme vlastne neúspeli. A preto sme sa podujali skúsiť. My si myslíme, že čo neurobíme v nemocnici, to sa skoro nestane u našich pacientov. Bez toho, že by sme zatiaľ vedeli, prečo to tak je. Tak sme začali u tých, ktorí majú fyzioterapiu každý deň, tak sme chceli rozšíriť ešte na niekoľko hodín okrem bežnej fyzioterapie s fyzioterapeutom o elektrickú stimuláciu, a to sú tie výsledky. A tie výsledky sú teda zarážajúce napriek tomu, že je to malý počet pacientov a relatívne krátke sledovanie, ale napriek tomu, že sa nič nezmenilo na výkone pečene, tak sa dá povedať, že sme na rozdiel od kontrolnej skupiny zastavili progresiu krehkosti, čiže progresiu sarkopénie, čiže progresiu niečo, čo tomu človeku zabráni postaviť sa na nohy po transplantácii, a už na tom malom čísle pacientov sa podarilo vidieť aj výsledok na úmrtnosti. Tak si myslím, že tým kľúčom, to je záver mojej prednášky, ja vám ďakujem za pozornosť. My sa nazdávame, že kľúčom je krehkosť. Nejakým spôsobom ju objektivizovať, uchopiť. My navrhujeme, aby ste si našli taký, nie Giordano Bruno, ale ten druhý, ktorého skoro upálili. Neviem si spomenúť teraz na jeho meno. Má mesiac, na mesiaci má svoje jazero. Prosím? Nie. Tiež to bol Talian, skoro ho upálil, tak on povedal, že keď chceš niečo zlepšiť, musíš to zmeniť na číslo. A keď sa to nedá zmeniť na číslo, tak to musíš zmeniť na číslo. A to je podľa nás ten Liver Frailty Index. Ďakujem za pozornosť.